Už túto sobotu 30. júna sa otvorí brána nového turistického centra. Práce finišujú a všetci v obci Hniezdne sú na nohách. Pripravuje sa veľká akcia a myslím si, že keď okolo 7-8 tisíc návštevníkov tu bude to náročné na organizáciu, ale verím, že to zvládneme. Sme pripravení s parkovacími miestami tak, že pri administratívnej budove Agra Hniezdne sú vyčlenené travnaté plochy, kde by mohlo vojsť po našich prepočtoch asi tak 1000 aut a samozrejme máme tu spevnené plochy pri kultúrnom dome, na klzisku, miestne komunikácie asfaltové, kde tiež je možnosť okolo tých 800 aut zaparkovať. Aj asi 100 štátnych policajtov, vrátane študentov a dobrovoľníkov je už nachystaná. Pripravené sú všetky opatrenia na zachovanie plynulej cestnej premávky na hlavnom ťahu. Pre nespratníkov budú k dispozícii aj 2 odťahové vozidlá a prípravy vrcholia aj v samotnom Nestville parku. Deň otvorených dverí sa bude niesť v znamení nabitého programu, kde nebudú chýbať známe slovenské kapely. Hlavným ťahákom sobotnejšej akcie ale bude Hviezda bojových umení. Dúfam, že dostaneme priestor a čas porozprávať sa s ním, takže chceme si ho zvečniť v pamätnej knihe a samozrejme máme malý darček pre neho pripravený. Na celebritu, ktorá by mala otvoriť samotný park a stihnúť aj autogramiádu, sú zvedaví aj samotní obyvatelia obce. Ja by milo rada išla. Ale pôjdeme však, čo sme tuto. No. Netreba však zabudnúť na kúpu vstupeniek. Za cenu 2 eur je tak možné ešte urobiť na stránke Ticket portálu alebo priamo na podujatí.